Za pohľadkaním šetlandských poníkov sme prešli dlhú cestu. V Hamburgu sme sa nalodili na MSC Preciosu a s ňou prekonali 2951 námorných míl. Strávili sme 4 dní na občas búrlivom mori a spoznali 5 prístavov. Bol to Kirkwall a jeho malé centrum, krásna katedrála a pláž s výhľadom na zátoku, kde sa písala história. Privítal nás Reykjavík, kde sa ukázali topky Islandu na zlatom okruhu. Cesta Ring Road, preplánovaná, aby nenarušila územie elfov, nás viedla do národného parku Thingvellir. Pomedzi kontinenty sme prešli na miesto, kde sa stretával jeden z najstarších parlamentov sveta. Nadchol nás tiež búrlivo hučiaci a prudko padajúci vodopád Gullfoss. Za ním sa predviedol gejzír Strokkur. V Ísafjordure nás očaril fjord a loď v diaľke, ale aj z výšky. Prezreli sme si drevené a plechmi chránené domčeky a zvláštny kostol. V Akureyri nás ukúzlil ďalší vodopád, 30 metrov široký Godafoss a severná botanická záhrada. Po nej prišli na rad odľahlé Shetlandy. Prešli sme hmlou zahálené údolia a kopce ostrovom Mainland. Dotkli sme sa lokálneho spôsobu života. Navštívili sme Skeloway a Lerwick, bývalé a súčasné hlavné mestá. So súostrovím sme sa rozlúčili pohľadom na kamenné domčeky a ich malé móla vzdialujúce sa z tendra. Malý čln nás vrátil veľkej lodi, aby nás cez polárny kruh a greenwichský poludník zobrala takmer domov.